Ó slnko, vychádzaj. Ó svitanie, poraz tmu. Zvučným hlasom začne nový deň a priprav sa na nové ráno. V tajomnej krajine, na východe, na konci zeme, kde sa ráno začína svetlom nádeje, Božia cirkev, sväté mesto, osvetľuje celý svet. Hlavné sídlo Božej cirkvi sa nachádza v centre mesta Bundang v Kórei. Stojí vysoko ako svetlo, ktoré rozjasňuje svet. Aj dnes tepe vanjelia bez odpočinku bije v srdci Božej cirkvi. Božia cirkev je v každej časti Kórey. Viac ako 400 cirkví v Kórei je obdivovaných pre ich príťažlivý a dobre udržiavaný vzhľad. Členovia Božej cirkvi slúžia ako dobré príklady vo svojich spoločenstvách tým, že sa zapájajú do dobrých skutkov a súcitia s radosťami a bolestiami svojich blížnych. Hudobné oddelenie Božej cirkvi produkuje nové piesne s nebeskými a krásnymi melódiami, ktoré rezonujú ako univerzálny jazyk. A tie sú zdieľané so svetom prostredníctvom úprimných a vášnivých vystúpení Messiah Orchestra. Dojemné momenty jednoty prostredníctvom nových piesní sú zachytené na videách a zdieľané s každou Božou cirkvou na celom svete. Videooddelenie Božej cirkvi vytvorilo systém využívajúci živé vysielanie a natáčacie zariadenia. Riadia všetky aspekty procesu výroby videa, čo im umožňuje nezávisle produkovať širokú škálu videí. Publikačné oddelenie prekladá a vydáva všetky publikácie v jazykoch z celého sveta a šíri lásku Boha Elohim do každého kúta sveta. Ubytovanie v európskom štýle bolo postavené pre členov prichádzajúcich zo zámoria. Poskytujú útulné miesto na pobyt podobné pohodliu v objatí matky pre zahraničných členov navštevujúcich Kóreu, aby študovali Bibliu z rôznych krajín. V teologickom seminári, ktorý je navrhnutý tak, aby stelesňoval majestátne zobrazenie Otca, je vzdelávanie poskytované všetkým pastoračným pracovníkom. Pastorační pracovníci Božej cirkvi dôsledne reflektujú svoje skutky a usilovne študujú Bibliu, snažiac sa prekročiť súčasný stav. Po 4 rokoch školenia odchádzajú každý rok do zahraničia kázať evanjelium. Ide o medzinárodnú organizáciu, ktorá školí civilných diplomatov. Zonisan Tréningový inštitút, inšpirovaný veľkolepým duchom Otca, celým srdcom prijíma učenie evanjelia.
Dongbek tréningový inštitút, ktorý sa nachádza blízko hlavného sídla, sa stáva novým centrom pre evanjelium, ktoré sa stará o vzdelávanie členov zo zámoria a tých v oblasti hlavného mesta. Elohim tréningový inštitút sa nachádza v nádhernej a hornatej oblasti Yeongdong a vyzerá ako orol, ktorý si krídlami chráni svoje vajcia. Tento inštitút sa podieľa na vyučovaní Biblie a predstavení Kórey zahraničným členom, pričom spolupracuje s Okchon Goenkam tréningový inštitút. Okchon Goenkam tréningový inštitút sa nachádza v Okchone, známom ako rodné mesto umenia. Tento inštitút je v Kóreji uznávaný pre svoje vynikajúce zariadenia, ktoré mu umožňujú organizovať veľké podujatia s viac ako 15 000 návštevníkov. Stáva sa medzníkom v Kóreji a vo svete prostredníctvom návštev zámorských členov a rozširuje svoju povesť do sveta spolu s Božou cirkvou. Kresťanstvo je v niektorých západných krajinách, vrátane Spojených štátov, na ústupe. Božia cirkev však rastie, konkrétne v priťahovaní jednotlivcov, ktorí majú záujem študovať Bibliu. Počnúc rannými dňami cirkvi Velej sa evanjelium rozšírilo po celých Spojených štátoch len za pár krátkych rokov. Toto demonštruje jednotu americkej spoločnosti v rámci Božej cirkvi. Pochodeň evanjelia zo Severnej Ameriky sa rýchlo rozšírila po celej Južnej Amerike. Nadšený a pozoruhodný vplyv evanjelia sa rýchlo šíri do Ázie, Afriky, Európy a Oceánu.
Zámorskí členovia šťastne prejavujú svoju radosť žiarivým úsmevom, ktorý pochádza z pochopenia pravdy Novej zmluvy. Letia do Kórey, aby navštívili Svätú zem, kde je duchovná matka, študovali Bibliu a naučili sa evanjelium Novej zmluvy. Od roku 2001 počet zahraničných členov navštevujúcich Kóreu neustále a výrazne rastie. Všetci zámorskí členovia hovoria, že ich najväčšou túžbou je navštíviť Kóreu. Kórea je pre nich krajina, ktorá im skutočne chýba a vytúžená, označovanou ako krajina matky. Túžia zažiť matkinu krajinu a pochopiť a nasledovať pravdu srdcom. Božia cirkev žiari svetlom pravdy a rozjasňuje budúcnosť sveta. The reality of this Jerusalem is our Heavenly Mother. Actually, this is the place where our Heavenly Mother dwells, the land of prophecy. So I came here to receive the water of life that you can only receive here in Korea from God the Mother. Ici, plus précisément pour davantage mieux comprendre, afin que je puisse répandre la parole de Dieu en France, dans mon pays, et en Europe, où il y a une sécheresse spirituelle. I had always thought that there was a contradiction between science and the Bible. But when I came to Church of God, I was shown that the whole Bible is filled with prophecies. And these prophecies have come true 100%. I've seen things in the Bible that could never be written by men. This can only come from God. The Bible is fact. The Bible is absolutely true. You know, even since I was a child, I was with God the Mother. And only this church teaches the profound truth of our Heavenly Mother. Наша мать, Высший Иерусалим, это истинная мать, согласно всех пророчеств Библии. Я уверовала в это. I don't think there's words to describe the grace of Mother, but it's only really coming to Korea and meeting Heavenly Mother that I truly understand that the love that is there, that she gives out to everybody. Antes de estar en el Evangelio, ciertamente yo antes tenía otro carácter. Ahora, ya siendo hijo de Dios, y ya que nos refinamos en Sion, definitivamente hay cambio drástico en nuestra persona, en nuestra personalidad, en nuestro carácter. Eso es bastante notorio en las personas porque se sorprenden cómo puede haber tanto cambio en una persona. I think we're all part of a complete family. We have a father and a mother, and that makes the Church of God special. The Church of God is alive. Božia cirkev je tu dnes, pretože matka vždy dávala členom svoje učenie s láskou. Matkino učenie povzbudzuje členov, aby milovali svojich blížnych ako seba samého a pozerali sa na svet s vrúcnym srdcom.
Členovia Božej cirkvi vedení matkinou láskou prejavujú úctu k starším a milujú svojich blížnych, pričom zohrávajú úlohu pozitívneho vplyvu vo svete. Učenie matky, hlboko zakorenené v srdci každého člena, je ako duchovná výživa a vedenie, ktoré nie len skrášľuje cirkev, ale aj posilňuje duše jej členov. Aquí en el Perú necesitamos más voluntarios y ustedes son un buen ejemplo. Y gracias por responder como una iglesia bien organizada, con una linda misión. Muchas gracias. Heavenly Mother, you are a great inspiration to so many people around the world. But the greatest strength of all, the greatest gift that we can give is love to one another. And that you have inspired this is a great gift to give to us. I thank you. If all the young people in the world were like these Church of God volunteers, we'd have no problems. Thank you. Členovia Božej cirkvi majú súcitné srdcia, ktoré sa starajú o radosti aj starosti, či už významné alebo malé v ich národe. Ich činy mali pozitívny vplyv na zámorských členov a inšpirovali svet. Estoy muy agradecida con todos los hermanos de la Iglesia de Dios por el ánimo, por el trabajo y por el apoyo que nos han dado para limpiar el desastre que ha causado el Hualco. More kids were like you guys. I'm serious. This would be a wonderful place, wouldn't it? Thank you. Keďže matka ide vždy príkladom tým, že sa chopí iniciatívy v každej dobrovoľníckej činnosti, členovia Božej cirkvi sa snažia šíriť Božiu lásku nielen slovami, ale aj svojimi skutkami.
the Church of God believes in God the Father and God the Mother in the Bible and keeps the new covenant truth established by Jesus Christ. So I am very impressed with your global network and your enthusiasm and your focus on action now. You reassure the world that the future is going to be brighter and better in your hands. Rovnako ako rameno, o ktoré sa možno oprieť v ťažkých časoch, Božia cirkev zostala vedľa pozostalých rodín tragédie v metre v Deku. Pracovali ako podporovatelia na ázijských hrách 2002, 2002 Fespid Games a 2003 letnej univerziády. Božia cirkev robí všetko preto, aby zdieľala svoju lásku so spoločnosťou a inšpirovala celý svet. 하나님 교회, 특히 그런 스포터죠. 그런 역할이 가장 두드러졌고, 이거야말로 만약 세계 스포츠사의 새로운 장을 만드는 문화를 바꾸는 그런 참 현장이다. 세계가 대구 스포츠사에 박수를 보내고 있어요. 정말 감사하고 자랑스럽습니다. That it was just like an Olympic Games. I don't see that much cheering and that much spectator excitement except in Korea. So great. I can't imagine what this would be like without the supporters here. I was getting every day more impressed about the support all the teams are getting here. And it's really, I'm at a lot of our World Cups, of course, and what I see here is very unique, and I'm very happy to see that because the supporters here, they support all the teams, not only Team Korea. Vláda uznala Boží záväzok voči spoločnosti. V roku 2015 boli ocenení citáciu skupiny prezidenta a v roku 2003 dostali citáciu prezidenta. V roku 2004 boli ocenení medailou za zásluhy spolu s rôznymi ďalšími významnými a menšími oceneniami. Bol to výsledok nasledovania učenia matky a ich uvádzania do praxe.
Za niečo viac ako 60 rokov dosiahla Božia cirkev tento pozoruhodný rast. Podľa proroctva Biblie Božia cirkev, ktorá začala v Kóreji na konci zeme na východe, otvorila bránu evanjelia pod Kristom Ansanghom v roku 1948. Úžasná Kórea. Úžasná Božia cirkev. Svet jasá a tlieska túžbou po Božej cirkvi. Kórea, nová kolíska evanjelia a Božia cirkev, nová svätá pôda evanjelia. Kroky sveta teraz smerujú k Božej cirkvi. Ó slnko, vychádzaj. Ó svitanie, porastú. Zvučným hlasom začne nový deň a priprav sa na nové ráno. V krajine na východe. Na konci zeme. Kde sa začína ráno. Božia cirkev, sväté mesto, osvetľuje celý svet.